Čaute ľudia, vítam som do mojho nového videa a v tomto videu si povieme, ako dať max tier na hociakom brawlerovi. Takže môžeme si pozrieť, ako som dal max tier na Shellyne Daryllovi len na 9. pavri a novom brawlerovi Buzz Lightyear. A poviem vám, ja som ho do 1000 hrával len na tomto, na Saber modu. A teraz už som si skúsil aj Wing mod, aj Laser. A podľa mňa Saber mod je aj tak najlepší. Pušoval som ho vážne veľa. A chcel by som ho ešte takedy dať na Gold 3, aby som mal prvý titul. A prosím, stlačte také tlačičko dole pod videom odber. Takže ľudia, vám musím povedať jednu zásadnú vec o tom, ako sa pušuje. Musíte mať väčšinou väčší power ako 9. Inak by ste museli byť buď ľahký brawler, alebo máte veľký skill. Ale inak Tudak musím mať, vidíte tu Shellynu mám aj s Hyperchargeou, ktorá bola v shope za free. A Tudak mám Darylla a toho mám len na 9. To ako som vážne dával úplne. A teraz dám tú vsuvku, ako som hral s kamarátom a dali sme neskutočné hry. Takže vám to teraz ukážem a užívajte si. Takže ako ste videli, tie hry boli vážne, ako my sme, neviem, ako sme to vážne tam zahrali. Nevieme tomu uveriť vlastne doteraz, a to už týždeň sme to dosadu hrali. Vážne to bolo pre nás neskutočné, ale to bolo. A vážne bolo to veľmi lucky, nebolo to skill. Takže teraz vám poviem, ako hrať a dať max tier. Tak väčšinou základ je netimovať. No väčšinou veľa to ľudí robí, ale netimujte, pretože ako vyplatí sa to, ale proste netimujte. Ja som musel takedy timovať a vážne toho teraz ľutujem. No teraz, keďže všetci ľudia majú nového brawlera Buzz Lightyear, takže a máte ho aj na Infinity, je len na vás, či si vyberáte Laser mod, Saber mod alebo Wing mod. Odporúčam vám, buď toto vám odporúčam na malé trofeje, keď budete hrať Brawl Bally alebo 3v3, alebo aj solo sa to dá hrať. Toto vám určite odporúčam do sola a toto tiež do sola, pretože to je proste najviac OP. Mňa to hrozne štve, keď ho stretnem. A môžete mi dole do komentárov napísať, na koľko trofejí máte nového brawlera. A ja vám niektorým dávaj srdiečko. A ako si môžete všimnúť, ja mám Shellynu, Darylla a Buzza len za... No ja som prvé 3 dny nehral, len som si claimoval avartky, aby som proste mal na čo. A vážne, ja som dal za 10 dní 3 na max a ja som tomu vážne nechápal, pretože ja Brawl Stars hrám 5 rokov, len nevymazali účet a teraz mám nový a vážne ako je to celkom skill, ale ak proste máte dobrého spoluhráča alebo slabých superov, tak vážne není to ťažké, ale myslím, že asi som hrala len 4 roky. A pozrite sa do popisku, možno tam pravdepodobne bude môj Instagram. Budem tam dávať nové posty a ako sa mi darí. A veselé ešte sviatky. A ak chcete, môžem vám urobiť giveaway o 2 max tiery. Podmienky sú mať u mňa follow
mať u mňa follow na Instagrame, mať odber na YouTube a dať do komentárov nejaký komentár a do zatvorky dať váš Instagram, aby som vás vedel kontaktovať. A podmienka je ešte mať toho brawlera na viac ako 9. pavri. Takže ahojte. A môj Instagram je TopZer.